Dovolil by som si vám predstaviť problematiku lymfodrenáže a liečby chorôb lymfatického systému z pohľadu fyzioterapeuta a odborného lekára pre fyziatriu, balneológiu a liečebnú rehabilitáciu. Úplne na začiatku by som predniesol taký krátky prehľad funkčnej anatómie lymfatického systému, nakoľko lymfatický systém sa na tomto obrázku, to možno bude lepšie vidieť, sa začína v intersticiálnom priestore, potom ako takými prekapilárami, ktoré potom cez prekolektory a kolektory sa napájajú na takú a vytvárajú celkovú lymfatickú sieť, do ktorej sú už vmedzerené, tuto sú znázornené jednotlivé lymfatické uzliny. A tento priestor je vlastne takým nárazníkovým mechanizmom pre tok lymfy. Ďalej potom tieto lymfatické kapiláry sa zapájajú do tzv. Kmeňov, do lymfatických ciev a kmeňov, ako je ductus lymphaticus dexter na pravej strane, ductus thoracicus na ľavej strane, potom cisterna chyli a zároveň to je prepojené aj s ostatnými orgánmi, ktoré sa podieľajú na činnosti lymfatického systému, lebo napríklad v hrubom čreve sú to Peyerové plaky, potom lymfatické uzliny v omente, je to pečeň, slezina, pľúca, nezanedbateľne thymus, ktorý ale potom časom vývojom dieťaťa trošku zakrňuje. A ostatné lymfatické uzliny, ktoré majú veľký význam pre filtráciu, hlavne infekčných agens, kde má nezanedbateľnú úlohu tzv. Valdarejov lymfatický okruh, ktorý je v krku. Do toho je samozrejme ešte zapojená a slezina. V podstate všetky zložky ľudského tela sú prepojené na lymfatický systém. Dôležité je to, že potom celý ten lymfatický systém presahuje do centrálneho žilného systému a tam vlastne končí, alebo zase znovu začína ten kolobeh toku. Tkanivového moku sa vyprodukuje v priebehu jedného dňa okolo 20 litrov, ale to potom prechádza redistribúciou a vlastne celkovo zostáva už potom len 2 až 4 litre lymfy. Ako náhle sa vytvorí, je tam problém buď v kvalite týchto lymfatických ciev na vrodenom podklade, tak vzniká tzv. Primárny lymfedém. Alebo vzniká prekážka v toku tejto lymfy a vtedy vzniká sekundárny lymfedém. To je pre tú kliniku dosť dôležité, lebo nakoľko primárny lymfedém má charakter taký, že vzniká distálne, keď si predstavíme tak na končatine dole, distálne, a je symetrický, vo väčšine prípadov býva na jednej a na druhej strane a postupuje potom smerom hore. Jeho príčina tohto primárneho lymfedému je v podstate genetická, vývojová. Je to viacero ochorení, ale ktoré nie sú pre fyzioterapeuta podstatné a dôležité. Ten, s ktorým sa stretávame najčastejšie, tak to je lymfedém sekundárny, najčastejšie po operačných zákrokoch, po radioterapii. Lymfedém môže vzniknúť aj vplyvom infekčných ochorení, bakteriálnej alebo vírusovej infekcie, ale tá mechanická prekážka tam býva najčastejšia v dôsledku trebárs mastektómie. V ambulancii rehabilitačného lekára a v rukách fyzioterapeuta sa najčastejšie stretávame práve s týmto lymfedémom, ktorý je sekundárny a zase naopak oproti tomu primárnemu začína hore. A odtiaľ sa potom distribuuje do celej končatiny. Dôležitá je trošku aspoň orientačná diferenciálna diagnostika, lebo nie je edém ako edém. A taký klasický edém, ktorý niekedy môže pripomínať lymfedém, je aj edém alebo opuch po úrazoch alebo vplyvom treba z kachekcie, vplyvom pečeňových ochorení pri cirhóze, pri vplyvom obličkového zlyhania a veľmi často v priebehu kardiovaskulárnych ochorení pri
srdcovom zlyhávaní, kedy v tom 3. 4. štádiu sa vytvárajú také edémy, až majú charakter anasarky, čiže idú až do triesiel, až do brucha. Lenže tieto majú úplne iné príznaky, ako má lymfedém. Pre lymfedém sú charakteristické 4 štádia. Je to prvé latentné štádium, ďalej druhé štádium reverzibilné, čiže vratné, potom tretie štádium, ktoré je irreverzibilné, a potom štvrté štádium, ktoré už je v podstate liečebne neovplyvniteľné, alebo veľmi ťažko ovplyvniteľné, a to je štádium elefantiázy. To sú obrovské masívne opuchy. Keď to zmeriame krajčírskym metrom, tak to má aj 50 cm na obvode. Stretávame sa s tým. To latentné štádium lymfedému nemá nejaké očividné príznaky, ktoré by sme mohli zistiť fyzikálnym vyšetrením ako pohmatom alebo pohľadom, ale prejavuje sa pocitom ťaže, takých parestézií, tlaku v končatinách. V podstate v tomto štádiu je to zistiteľné len scintigraficky, a to akože to není dôležité. Druhé štádium, to irreverzibilné, to sa prejavuje práve opuchmi a ťažobou v nohách a narastaním teda toho opuchu, hlavne vo večerných hodinách po záťaži. A typické pre toto štádium je to, že keď tento pacient alebo pacientka elevuje končatinu na dlhšiu dobu, tak dôjde k ústupu, stečeniu tej lymfy. No, tretie štádium, ktoré je irreverzibilné, tak toto je štádium, ktoré nás ako zaujíma, dá sa povedať, že najviac, lebo toto štádium sa prejavuje pozitivitou Štemerovho znamenia alebo Kapošiho Štemerovho znamenia, to je to, že neurobíte jamku. Alebo medzi druhým a tretím prstom na dolnej končatine je vlastne taký ako keby tuhý opuch a tam sa nedá urobiť kožná riasa. Prsty majú charakter takých kvadratických z toho opuchu a zároveň sa stráca kontúra pri pohľade zozadu na Achillovú šlachu. V tomto štádiu sa môžu vyskytnúť viaceré komplikácie, ktoré spočívajú v tom, že na tomto teréne sa ľahšie usídli buď celkový alebo lokálny zápal, časté sú erysipely, potom bývajú komplikácie v zmysle mykotických ochorení, zvyknú bývať po komplikácie v tom, že keď sa ten človek omylom trošku poškriabe alebo len pritlačí, tak tam môže nastať alebo vzniknúť lézia, ktorú je už potom treba riešiť. Štvrté štádium, elefantiáza, tam pokračuje tento degeneratívny proces v ukladaní hlavne fibrozného tkaniva a veľakrát sa povedzme stane aj to, že ten lymfedém akože na zhľadanie nevyzerá taký masívny, ale on sa potom ako keby tou fibrotizáciou sťahuje a koža má charakter pomarančovej kože. Toto štádium je veľmi ťažko ovplyvniteľné, ale vo všetkých týchto štádiách sa uplatňujú terapeutické postupy, o ktorých teraz poviem v ďalšom. A poviem to tak v takom koncepte záväzného metodického pokynu, ktorý bol vydaný pred pár rokmi Ministerstvom zdravotníctva. A v podstate sa jedná o to, že prístup k lymfedému by mal byť komplexný pri zapojení takom multitímovom, čiže začína sa to angiologom, internistom, ktorý komplexne vyšetrí laboratórne parametre, ktoré nebudem dopodrobne rozoberať, sú to parametre zápalové, ale aj vyšetria sa hormóny štítnej žľazy. V ďalšom tento človek by mal podľa tejto metodiky byť posunutý s lymfedémom na fyziatricko-rehabilitačné oddelenie, kde tá liečba by mala trvať 4 až 6 týždňov. To sa ale v praxi vo väčšine prípadov ani veľmi neuplatňuje. A potom sa vlastne dostáva do rúk odborného lekára pre FBLR a fyzioterapeuta, ktorý v rámci svojich možností pre objektivizáciu zmeria objem tej končatiny. A pred a potom po terapii a indikuje samotnú terapiu, na ktorej sa potom podieľa certifikovaný lymfoterapeut, ktorý má oprávnenie certifikát z lymfodrenáže.
V tomto týme ešte participuje aj kožný lekár a potom samozrejme pre určité psychologické dôsledky aj psychoterapeut alebo psychológ. V tom samotnom postupe fyzioterapeuta sa začína manuálnou lymfodrenážou, na ktorú nadväzuje, alebo paralelne s tým ide potom kompresívna intermitentná prístrojová lymfoterapia v kombinácii samozrejme s bandážovaním, s používaním pomôcok, o ktorých tu budeme ešte počuť. Toto bandážovanie je veľmi dôležité a musí byť urobené na profesionálnej úrovni. No a ďalej potom v odporúčení určitých režimových opatrení. Tie režimové opatrenia spočívajú v tzv. Kompresívna terapia. Režimové opatrenia spočívajú v tom, že tento človek, ktorý je s daným ochorením postihnutý, musí sa vyhýbať určitým činnostiam, ako je napríklad žehlenie, aby sa nepopálil, práca s ostrými nástrojmi. Nesmú sa mu píchať injekcie alebo odoberať krv z postihnutej končatiny. Má sa vyhýbať prílišnému teplu, ale aj prílišnému chladu. Zároveň nie sú vhodné pohybové alebo športové aktivity nárazové alebo s veľkou záťažou postihnutej končatiny. To ale neznamená to, že tento človek by sa nemal hýbať, lebo tá cievna gymnastika aj pri bežnej chôdzi veľmi prospieva. Samozrejme sa k tomu pridáva z hľadiska fyzioterapie ešte aj cvičenie, ktoré bude obsahom iného videa. Je možnosť využiť aj iné formy fyzikálnej terapie, lebo lymfodrenáž môžeme považovať za určitú formu fyzikálnej terapie, ale tam sa je treba tiež vyvarovať hypertermných procedúr, čiže žiadna diatermia, maximálne magnetoterapia, svetlo je vhodné. Aj to ten účinok nemôžeme považovať zase až za taký rozhodujúci. Lymfodrenáž, kompresívna terapia a bežné cvičenie doporučené pre postihnutých lymfedémom, to akože bohato stačí. Ale ako podporné to môže byť. Je doporučovaná aj dietoterapia, len táto dietoterapia je trošku taká otázna, z jedného prostého dôvodu, že vyvážená normálna strava bohato stačí. Niekedy doporučované obmedzenie prísunu proteínov, bielkovín nie je vhodné z jedného prostého dôvodu, že tie benefity sú podstatne menšie ako to, že človek si môže vytvoriť trošku iné, horšie zdravotné problémy, keď nebude mať dostatok bielkovín. Totižto ten lymfedém má vysoký obsah proteínov. To som mohol povedať ešte na začiatku. No, takže táto dietoterapia je vlastne len na báze normálnej vyváženej stravy. Ale potom máme celkom zaujímavú kapitolu a to je medikamentózna terapia, ktorá nie je nejako široká a medikamentózna terapia skôr je orientovaná na využitie venotoník, liekov, ktoré podporujú cievny systém a veľmi dobré efekty alebo veľmi dobré terapeutické výsledky sú v prípade využitia proteolytických enzymov, ako je vobenzím, flogenzím, vobemukos, prípadne profizím alebo iné prípravky, ktoré pôsobia veľmi priaznivo. Diuretika, by sme si mohli povedať, že môžu zabezpečiť zníženie opuchu, nie sú vhodné, ba skôr sú kontraindikované. Prečo sa v Slovenskej republike nešpecializujú vo väčšej miere fyzioterapeuti so zameraním na ženy po karcinome prsníka a preventívnej mastektómii? No, takou primárnou príčinou toho je to, že táto terapia je dosť nevďačná z hľadiska výsledkov, ale aj z hľadiska záťaže na toho fyzioterapeuta, lebo je to dosť vysoko manuálne náročné a je to taký beh na dlhé trate. Ale v kombinovaní všetkých tých možností, ktoré sú, tak sa dokážu dosiahnuť veľmi zaujímavé výsledky. Zároveň je to aj problém v tom, že lymfoterapii by sa mali venovať fyzioterapeuti, ktorí na to majú príslušnú kvalifikáciu. A nie vždy sú možnosti preto, aby si tú kvalifikáciu získali. A to už z hľadiska toho, že kde pracujú, alebo či je to umožnené zamestnávateľom, alebo tak. V každom prípade je to ale veľmi
dôležitá zložka komplexnej starostlivosti u žien po mastektómii, či už parciálnej alebo totálnej, alebo po radioterapii, alebo po akýchkoľvek zákrokoch, ktoré prebehli povedzme v malej panve alebo v axile. Lebo v prípade, že táto žena pozoruje príznaky, ktoré sú typické pre to latentné štádium, povedzme napätie, svrbenie, ťažobu a tak ďalej, bolo by vhodné, aby vyhľadala toho terapeuta, toho lekára, u ktorého ten stav bol primárne riešený, aby sa hľadala teda jednak príčina, že či to je po zákroku, či je to po radioterapii, či je to vplyvom nejakej infekcie a potom, aby sa už riešili určité opatrenia, lebo ten človek si dokáže povedzme polohovaním odpomôcť aj sám, hej? Aby sa našli spôsoby, ako pokračovať ďalej, aby to nešlo do tých vyšších štádií. Vo väčšine prípadov ale do rúk lekárov sa dostávajú lymfedémy v tom druhom štádiu. To latentné je veľakrát len akože prejdené a môže trvať aj 10 rokov. Aké sú možnosti predpísania kompenzačných pomôcok pre pacientky? Možnosti predpísania kompenzačných pomôcok pre pacientky, ktoré majú lymfedém, sú v kompetencii angiológa a rehabilitačného lekára alebo odborného lekára pre fyziatriu, balneológiu a liečebnú rehabilitáciu a bližšie o nich bude informovať pani magisterka Vojtechovská. Takže pre pacientov, u ktorých bol diagnostikovaný primárny alebo sekundárny lymfedém, je možnosť predpísať kompenzačnú pomôcku na domácu kompresívnu terapiu plus príslušenstvo k tomuto prístroju. Pomôcka sa môže predpisovať elektronicky alebo v papierovej forme. Je potrebné vypísať lekárom súčasne poukaz lekársky na prístroj samostatne a samostatne na príslušenstvo, teda na návlek na hornú alebo dolnú končatinu. Lekársky poukaz vypisuje len lekár s tým, že zhodnotí liečbu, ktorú pacientka absolvovala ambulantne, teda po návštevách na ambulancii absolvovala prístrojovú lymfodrenáž, zmerajú sa obvody končatín pred absolvovaním tejto terapie, po absolvovaní terapie, s tým, že lekár uvedie záver, benefity pre pacientky a potrebu domácej prístrojovej kompresívnej liečby. Táto správa spolu s poukazmi k prístroju a k príslušenstvu sa posiela na príslušnú zdravotnú poisťovňu. Toto podlieha schvaľovacej činnosti poisťovne, teda pacientka musí počkať, kým lekár odošle tieto poukazy so správami na poisťovňu a poisťovňa ju vyrozumie, keď bude tento proces ukončený a prístroj schválený. Lekárskú správu so záverom si lekár takisto musí uložiť do dokumentácie. Kódy zdravotníckych pomôcok sú uvedené na stránke Ministerstva zdravotníctva v sekcii kategorizácia a cenotvorba. V priečinku zoznam kategorizovaných zdravotníckych pomôcok a je to podskupina G8. Je tam preskripčné obmedzenie, čiže môže to predpísať tieto pomôcky k lymfodrenáži len angiológ, rehabilitačný lekár. Je tam indikačné obmedzenie, takže musí byť diagnóza lymfedém a je tam obmedzenie na množstevný limit. Čiže prístroj na kompresívnu liečbu sa môže napísať 1 za 5 rokov, návleky na hornú alebo dolnú končatinu pacientka má nárok len na 1 kus za 2 roky.